Ahojte. Aké ste mali Vianoce? Ja som chodila skoro každý druhý deň do sauny. Chodila som ráno, pretože som tam bola sama, mohla som byť v tichu, čo v našej domácnosti s 3 deťmi je naozaj vzácne. A včera, keď som išla k parkovisku, tak som znovu prechádzala okolo Betlehema a pochopila som, čo symbolizuje Betlehem. Že Betlehem nie sú postavičky Mária, Jozef, Ježiš, že potrebujeme upúšťať od pripisovania, od personifikácie symbolov. Betlehem je totižto symbol nového života, symbol úcty k novému životu, ktorému sa kláňajú aj králi a zároveň ľudský život nie je viac ako život zvieraťa. Každý život má rovnakú hodnotu. Tak to je Betlehem. Blahoželám všetkým tehotným ženám, ktoré môžu byť súčasťou zázraku a nosiť v sebe nový život. A právom sa môžete cítiť ako bohyne. Kedy oslavovať nový život, ak nie v čase slnovratu, kedy sa končia temné dni, v ktorých nám je ťažko, začínajú sa predĺžovať, slnko je teplejšie, môžeme byť viacej vonku a znovu sa nadýchnuť nového života. Tak toto je Betlehem. Prajem vám krásny nový rok, nádherné pôrody a nech je pre vás materstvo a život, ktorý v sebe nosíte, naozaj darom.